Dobre, takže skúsime teraz si ukázať ten druhý príklad. Bude to v podstate taký mini výsek z ICE-u, kde učiteľ zadal nejakú prácu. To bude jeden proces, čiže jeden proces bude záverečná práca, treba diplomová práca. Hej. Učiteľ vypíše tému. Ja vlastne ukážem, jak to pôjde, hej. Čiže vytvoríme si, natiahneme si, my sme si to už predpripravili, takže hej, čiže prvý proces bude, že na inicializácii sa niečo nainicializuje, hej. Potom človek v nejakom formulári, učiteľ zadá tému diplomovej práce, potom študent si ju rezervuje, učiteľ mu buď potvrdí rezerváciu, alebo zamietne rezerváciu. Keď mu ju potvrdí, tak študent podá tú diplomovú prácu a je obhajoba tej diplomovej práce. Ale urobíme to tak, že vlastne budeme mať druhý proces, ktorý sa volá študent. A to si predstavme, že to je to, čo študent má, nejaký svoj elektronický index. Spravíme si len malý výsek z neho, kde si on tú prácu vyberá a kde tú prácu podáva. Čiže z pohľadu študenta. A každý ten aktor bude mať svoj vlastný proces. A tie procesy si budú navzájom synchronizovať tie jednotlivé tásky. Že v skutočnosti to bude tak, že tuto učiteľ zadá tú prácu. Ale tú rezerváciu diplomovej práce nebude ten študent robiť v tomto procese, ale bude to tak, že študent v skutočnosti, toto je tiež nejaká inicializácia, ale potom si študent vyberie tému. A prečo to tak je? Lebo ja vlastne v tom výbere témy mu chcem zobraziť všetky práce, ktoré sa dajú zarezervovať. Čiže všetky práce, ktoré sa dajú zarezervovať, ktoré sú vypísané, mu tam chcem zobraziť. Čiže on nebude si otvárať každú jednu z tých prác a pozerať sa, že či je voľná, ale on potrebuje mať nejakú svoju obrazovku, kde vlastne sa mu zobrazí nejaká choice, hej, kde si proste bude vedieť vybrať podľa nadpisov a vedúcich tú prácu, zobrazí sa mu detail tej práce. A keď si on vybere nejakú tému, ten študent, tak ten výber témy v skutočnosti bude synchronizovať tú rezerváciu tej konkrétnej práce. Čiže keď v momente, ako náhle si z toho zoznamu z tých, 100 prác jednu vyberie, tak tá sa posunie do stavu, že je rezervovaná. A vtedy ten učiteľ, ktorý tú prácu vypísal, ju buď potvrdí, alebo zamietne. A keď ju ten učiteľ potvrdí, tak v skutočnosti synchronizuje so sebou pre toho študenta potvrdenie výberu. Čiže toto študent nebude robiť priamo, ani učiteľ to nebude robiť priamo, učiteľ to bude robiť vo svojej aplikácii cez potvrdenie rezervácie a to potvrdenie rezervácie so sebou zoberie potvrdenie výberu u študenta. A študent podá prácu, ale študent tú prácu bude podávať tak, že v skutočnosti v podaní práce študenta on si len zobrazí podanie diplomovej práce. Čiže tento task bude pod formulárom tu. Hej. Čiže keby som si pozrel, tak tuto nebude nič iné, len pod formulár. Referencia, kde sa vlastne tento celý task natiahne ako podtask. A ten študent si to vlastne urobí, tu. Tu sa mu natiahne ten podtask a v momente, keď sa mu natiahne, že to ide on podávať, tak sa assignuje tento task v tomto druhom podprocese a keď on finišne to podanie práce tu, tak v skutočnosti sa finišne aj podanie diplomovej práce naozaj. A obhajoba diplomovej práce nebude prebiehať ani tu, ani u študenta, ale tam budeme mať tretí proces, lebo jak prebieha obhajoba diplomovej práce,
No, budeme mať proces, ktorý sa volá komisia. A komisia bude fungovať tak, že zase je tu nejaký init. A po tom inite tu sa zobrazia komisie všetky podané práce. Všetky podané práce sa zobrazia nejakému človeku, neviem, študijnému oddeleniu, ktoré vyberá práce do komisie. A či tu bude nejaká multi-choice, kde budú všetky podané práce, že všetky práce, ktoré budú v tomto stave, že sú už podané a sú pred obhajobou, bude môcť niekto priradiť do tejto komisie. Čiže keď 100 prác je podaných a nejaká komisie je štvrtok o 11. alebo štvrtok o 9. a tam bude len 10 obhajob, tak do tej komisie ja budem vedieť si navyberať z tých 100 podaných prác tých 10. A tie, ktoré tam vyberiem, tak pre tie budú fungovať potom obhajoby. A obhajoby bude obyčajná obrazovka, kde zase ja si dám len ako, tu si dám nejaký referenciu na informáciu o predsedovi, hej, a tuto v skutočnosti sa ukážu všetky tieto tásky ako podtásky pre všetky tie práce, ktoré som povedal, že sa budú obhajovať v rámci tej komisie. A keď tuto ja zmením známku v skutočnosti, tak sa automaticky na finiši tohto tásku, tohto tu, čiže tu bude taký veľký task obhajoby a keď tam finišnem, tak vlastne v skutočnosti, keďže tuto som mal ako podtásky, všetky tieto podtásky, tak sa naozaj pre každú prácu sa to posunie a práca je obhájená. A potom, ako je práca obhájená, tak výsledok tej práce sa zapíše študentovi do nejakého stavu, do indexu elektronického, automaticky. A študent si bude vedieť pozrieť, akú známku dostal. A na tom ilustrujeme, že vlastne on tu uvidí niečo, čo sa urobilo tu v rámci tohto tásku, kde ale boli tieto tásky. Čiže tam bude to krížom krážom nareferencované v skutočnosti. Že je to síce pomerne jednoduchý príklad, ale je to spravené tak, aby každá tá rola mala svoj vlastný proces a vlastne cez tie referencie tých podformulárov je spravená tá komunikácia, väčšina tej komunikácie. Hej. Čiže poďme si to ukázať, ako to vlastne funguje. Čiže predstavme si, že ja som učiteľ a ja vlastne poviem, že dobre. Ja poviem, že som žiadne role tam nie sú, čiže nemusím ani povedať, že som komisia a tak ďalej. Čiže ja len poviem, že dobre, idem vytvoriť nejakú prvú prácu. Som učiteľ. Niečo sa mi tu, dám trošku pauzu. Dobre, predpokladám, že pokračujeme v zázname. Dobre, čiže stále tu máme tie tri procesy, neviem, musel som to refreshnúť nejakej. A zase, OK, nejaký pomalý server. Dobre, či idem vytvoriť novú prácu, áno, a vytvorím si nejakú inštanciu práce a idem zadať tému. Čiže toto je ten prvý formulár. Mám tu dotiahnuté automatické meno vedúceho, priezvisko vedúceho a e-mail vedúceho. Čiže dotiahujem si tam vlastne meno, priezvisko a e-mail toho usera, ktorý vytvára tú inštanciu. Čiže zalogovaného usera. Poviem, že názov diplomovej práce, ja neviem, že Petriflow. Zadanie bude, že nejaký príklad. Áno.
teraz keď to finišnem, tak ja vlastne v rámci tej práce nič nevidím. Nemám žiadne tásky. Som to podal, nevidím nič iné. Hej. Ale môžem vypísať nejakú inú tému. Neviem, že prečo to takto bolo. Nie? Hapruje tu internet alebo... Čiže môžem vypísať ďalšiu prácu. Áno, ktorú zase som ja, ale poviem, že názov tej témy bude, ja neviem, Java a zadanie Java. Áno. A kľudne si môžem spraviť ešte tretiu tému, aby som videl, že tam mám viac tých tém. A poviem, že toto bude čo z internetom. Že to bude C. Hej. To bude v zadaní C. Áno. Teraz mám hotové tie tri práce. A teraz čo ja využijem, čiže ešte raz si toto natiahnem do buildera tú prácu. Čiže čo som vlastne spravil, v každej tej práci som spravil, že init prebehol a teraz ja som v rámci témy, keď si pozriem tému, tak v rámci témy mám naozaj to menu vedúceho tie údaje a tú tému mám nareferencovanú túto, ako taskref, ale ako taskref, ktorý má initial value. Čiže v skutočnosti tento transition, alebo tento task je podtask, alebo podformulár tohto tu. Čiže tu som vlastne zadal tú tému. A prečo teraz nevidím tú rezerváciu, keď tam nemám roly? Lebo keď si všimnem, tak ja vlastne default anonymous rolu som odfajkol, čiže nemám ich zafajknuté, čiže vlastne v tom prípade nikto, kto nemá rolu, nemôže používať. Nikto, kto nemá rolu, čiže nikto, kto nemá rolu, nemôže vlastne robiť žiadny task. Ani anonymný user, ani nejaký. Iba niekto, kto má rolu. A teraz ako je možné, že to ja môžem robiť, keď nemám rolu? No, tak to môžem robiť, že vlastne... Príklad. Potvrdenie rezervácie budem môcť robiť iba autor. Čiže budem tam mať nejakú premennú, ktorá je typu... Čiže okrem rolí tam môže mať aj nejakú premennú typu user list. A user list je ako keby dynamická rola, ktorá sa vzťahuje iba na tú konkrétnu inštanciu. A tu v tom inite budem mať akciu, ktorá vlastne povie, že prosím ťa, zober zalogovaného usera a jeho meno vlož do mena, priezvisko vlož do priezviska, e-mail vlož do e-mailu a do autora mi vlož IDčko toho zalogovaného usera. A potom iba ten, kto vytvoril ten case, iba ten bude vedieť ďalej pracovať s tými taskami, ku ktorým je priradený, že s ním môže pracovať, cez ten user list. A tento task sa uskutoční automaticky. Lebo ten task má autotrigger, čiže tento task má trigger,
kde vlastne v rámci toho trigger je typu auto, čiže ten task, ako náhle sa môže, sa automaticky spustí, v rámci neho je akcia, tá akcia spôsobí, že vlastne sa priradí meno, priezvisko, e-mail do tých položiek a zároveň sa povie, že autorom tohto caseu je ten zalogovaný user. A tým pádom toto nemôže robiť nikto, čiže keď mám manage permission, to nemôže robiť nikto, čiže to bude robiť iba ten druhý proces, čiže žiadny konkrétny user to nemôže robiť, iba ten druhý proces to bude robiť cez volanie tých assignov a finishov, ale potvrdenie rezervácie alebo zamietnutie môže robiť iba autor. Čiže tým som v istom zmysle obišiel roly. A teraz som spravil tieto tri veci. Teraz minule som si vlastne v rámci workflow managementu popridával cez add users nejakých nových userov. Konkrétne som si vytvoril nejakého usera, že user 1 a user 2. Áno. Teraz v iných browseroch sa ja prihlásim ako user 1 a user 2. A ako user 1 sa prepnem do tej skupiny, do toho workspaceu, ktorý ma pridal ako používateľa. A tu vidím, že sú tie tri práce. Ja tiež s nimi nič nemôžem robiť, lebo tam nemám žiadny task. Mohol som ich aj zakázať vidieť každému. Hej. Ale teraz ja si tu vytvorím novú inštanciu študenta. Ja poviem, že som nový študent. Čiže vytvorím si tu novú inštanciu študenta, nejaké to celé pomalé. Vytvorím si nového študenta. A teraz vidím, že tu mám ten výber témy. Čiže keď idem sem a v builderi si otvorím ten proces toho študenta, tuto mám podobnú vec, len rovnakú akciu, ktorá mi vlastne povie dve veci. Jedna vec, ktorá je tu napísaná, keby sme išli do podrobna, je, že ako náhle už existuje case študenta, ktorý vytvoril ten autor, tak mi nedovolí vytvoriť druhý case. Áno? Čiže povie, že ak existuje nejaký case, čiže ak už som študent, tak sa nemôžem druhý case študenta vytvoriť. Hej? Čiže tu je akcia, ktorá vlastne spôsobí, že ak som túto študent, teraz som si spravil, že som študent, a chcel by som si spraviť, že som druhý študent. Vidím, že ja som študent 710 a chcem si spraviť ďalšieho študenta. Tak poviem, že dvakrát som v tej škole prihlásený. On mi to nedovolí. Hej? On mi vyhodí new case, hej, čiže ako náhle už som študent, áno, tak on mi nedovolil vytvoriť ten case. Aby som nemohol byť dvakrát zapísaný treba na škole. Hej? Že neprešiel som na nejakej skúške, tak som si vytvoril druhú inštanciu študenta. Hej? Či to sme ošetrili vlastne v tejto akcii, hej? Že nájdeme taký case, že ak existuje taký case, že autor má rovnaký e-mail, ako je e-mail prihláseného usera, áno, a proces identifier zároveň je use case process identifier a má iné idečko, tak mi to nedovolí vytvoriť. Hej? Tak ho deletne. Deletne mi a vyhodí mi tú hlášku, že dá mi do exceptionov, že inštancia tohto procesu už existuje. Hej? Čiže to je jedna vec, ktorú ošetrím. A druhá akcia, ktorú ošetrujem, je, že zase tam robím to, že vlastne to isté, čo som urobil, že meno dám do mena, priezvisko prihláseného usera dám do priezviska, kebyže predvyplním nejaké položky, e-mail dám e-mail prihláseného usera a poviem, že tým študentom je ten prihlásený user. Hej? Čiže veľmi podobné, ako to bol tu ten init. No ale potom, keď som to urobil, to je to autotrigger, čiže keď som to spustil,
tak som v podstate na tom výbere témy. A na tom výbere témy je tento formulár. Hej, pardon, tento formulár. Čiže tam je doplnené moje meno, user1, moje meno je user1, vidím tu, že moje meno je user1, je tam moje e-mail a tu je, že témy diplomových prác. A keď si to assignem, tak sem sa mi dotiahnu na akciu, či na assign tohto tasku, sa mi sem dotiahnu všetky diplomové práce, respektíve názov práce a vedúci zo všetkých prác, ktoré sú v stave, tieto 3 práce, ktoré sú v stave, že sú podané a v P3 majú token. Čiže a tu si ja môžem jednu z nich vybrať, napríklad vyberem si, že chcem robiť v Java, diplomovku, tak pod to mi dotiahne ako podformulár detail tej práce. Čiže ako podformulár mi tam de facto dotiahne túto tému. Lebo v tej téme je detail tej práce. Áno? Čiže keby som sa išiel pozrieť teraz v rámci toho študenta, že čo naozaj tu je, tak by som videl, že naozaj v akcii na assigne, tuto nie je na assigne, tuto je priamo na tej téme diplomových prác, kde to bolo. Áno, tu, na datarefe, lebo ja tú akciu môžem napísať na celú dátovú položku, to znamená, vtedy sa vždy, keď setnem tú dátovú položku, zavolá tá akcia, ten kúsok kódu, alebo to môžem len na zobrazenie, teda len ak sa na konkrétnom formulári zmení. Tu som to dal na konkrétny formulár, či tuto si všimnem, že zoznam tém nemá globálnu akciu v sete, ani v gete. Áno, ale ako náhle idem na ten konkrétny formulár, výber témy, tak nie je samotná dátová položka, ale jej zobrazenie na tom formulári. Áno, tu má na gete akciu, kde sa vlastne nájdu všetky tie témy, ktoré sú na výber a dajú sa mi do toho zoznamu. Čiže preto vlastne tento človek tuto vidí, na každom gete sa sem dostane zoznam všetkých tém, ktoré sú na výber. A naozaj, keby som si prešiel cez toto, tak by som vlastne zistil, že toto je s tým prefix identifierom, to je presne ten trik, čo sme robili nedávno, ale dôležité je toto, že témy v skutočnosti je tá enumerácia. Hej? A enumerácia má option. Čiže tak je každý dátový field má value, hej? Dátum má dátum, textový má nejaký string, number má nejaký number, taskgraph má zoznam idečiek taskov, tak enumerácia alebo enumeračná mapa, to sú dve veci, čo si môžem vybrať. Keď si vyberiem enumeráciu, tak mám vlastne optiony, čo je list stringov a value je jeden vybratý string z tých stringov. Keby som mal enumeration map, tak optiony je mapa, key value, key value, key value, key value a value, to, čo si vyberiem, je potom jeden key. Hej? Tu som použil obyčajné single optiony, čiže obyčajný zoznam stringov. A teraz hovorím, prosím ťa, sem do tohto zoznamu stringov, tu som povedal, že nájdi mi casey také, že sú z procesu práca a
a zároveň active places P3 sa rovná 1. To vlastne znamená, že nájdi mi také práce, nájdi mi také inštancie, ktoré sú z tohto procesu a zároveň v P3 majú jeden token. Čiže on mi našiel všetky také, ktoré majú v P3 jeden token. Presne v tomto stave sú. A tým, že mi ich našiel, to nestačilo, potom som povedal, že skolektuj mi z nich entry, správny z nich, kebyže zoznam, ktorý bude vyzerať takto. String bude ako kebyže key, bude string ID a value, čiže použil som mapu. String bude idečko toho caseu a value bude názov práce ako statický string plus it get field value názov témy plus vedúci dvojbodka plus it get field value meno vedúceho. Áno? Plus it get field value priezvisko vedúceho. Áno? Čiže preto som tu vyskladal, preto ja tu vlastne vidím názov práce dvojbodka, pridaný názov práce plus vedúci, plus meno, plus priezvisko. Áno? Čiže on mi vlastne vyskladal tieto entry. On mi našiel všetky inštancie procesu práca, ktoré sú v tomto stave a vyskladal mi z nich tie optiony, že ako kľúč mi dal idečko tejto inštancie a ako value mi dal meno teda názov témy, dvojbodka, plus názov témy, meno priezvisko. Čiže on to vyskladal. Čiže našiel všetky, ktoré sú, že si ich môžem vybrať. A potom, ako náhle to mi našiel v gete. A čo urobil v sete? No v sete spravil to, že ako náhle som si jednu z nich vybral, áno, tak zobral jej value a našiel ten konkrétny case, ktorý som si zvolil. Čiže našiel tú konkrétnu prácu, ktorú som si vybral. Áno? A teraz do detailu mi natiahol tento konkrétny task. Áno? Do detailu mi natiahol tento konkrétny task. Preto som vlastne tuto, ako náhle si vyberiem inú tému, keď si vyberiem, setnem toto znovu. Predsa len sa rozhodnem, že budem robiť Petri flow. Tak mi sem natiahol na set ten detail toho druhého tasku, teda tej druhej práce. A keby som sa predsa len rozhodol, že si vyberiem v C-čku, tak mi sem natiahol tú inú tému. Meno vedúceho, priezvisko vedúceho, e-mail vedúceho, názov témy, zadanie témy. Áno? Čiže ako keby, že detail tej témy mi tam dotiahol podľa toho, čo som si vybral tej práci. Čiže ja som si vlastne nič iné neurobil, len na set, na get tej enumerácie som si tam dotiahol všetky témy, ktoré sú na výber a na set som si tam dotiahol detail. Áno? A čo spravím na finishi? Keď na tej výber, tým som prešiel vlastne tieto dve, ale na finishi, keď to spravím, tak vlastne ja nájdem T4 v tej konkrétnej téme, že v tej práci potom nájdem T4 a keď sa pozriem, T4 je... Toto je T4. Áno? Čiže vlastne nájdem v tej téme T4, čo je rezervácia diplomovej práce. A keď som tuto klikol na finish toho výberu diplomovej práce, čiže tu som, keby som si to otvoril
Ešte raz, aby som sa stále nemusel preklikávať. Čiže keď som tu bol študentovi, tak ako náhle som to začal robiť a klikol som na ten výber práce, tak mi tam dotiahol všetky tie práce, ktoré sú na výber. Jednu som si zvolil, a mi tam dal jej detail. Ale až na finish, v rámci finishu on urobil, že on mi tam našiel tieto práce, čo boli v P3, a na finish tohto výberu témy mi on urobil assign a finish tej rezervácie tej vybratej témy a tú tému posunul sem. Áno? Čiže keď som ako študent finishol tento výber témy, tak on mňa ako študenta posunul do stavu, že tému mám vybratú, ale zároveň tú konkrétnu prácu posunul do stavu, že bola vybratá niekým. A to spravil tu, že nájdi mi task taký, že téma value, čo je tá enumerácia, je moje case ID a zároveň som T4, našiel ten task a assignol ho a finishol ho. Hej, v nejakom novom vlákne. Čiže mi to potiahol. Hej. Tým pádom som sa dostal do stavu, že teraz vlastne ten učiteľ v rámci práce má urobiť potvrdenie rezervácie. A teraz vlastne ten učiteľ v potvrdení rezervácie bude assignovať a finishovať potvrdenie výberu alebo keď to zamietne, tak zamietnutie výberu. A naozaj, keď sa pozriem, tak ten učiteľ naozaj, keby som sa pozrel, tak v potvrdení rezervácie na finishi zase nájde si ten konkrétny task, áno, nájde si ten case. Toto ma teraz až tak moc nezaujíma, to je len to, že niekde dotiahne detaily toho študenta. Hej. Ten študent má tuto taký task a on mi zoberie tento task a niekde mi ho dotiahne ako detail, aby som videl ako učiteľ, že ktorému študentovi schvalujem alebo neschvalujem. Hej. Lebo ja potrebujem toho študenta vidieť, či on zoberie tento task, kde je meno, priezvisko a e-mail študenta a dotiahne ho niekde sem a zobrazí mi ho tam na tom, pri tom zamietaní, aby som vedel, že koho zamietam alebo potvrdzujem ako učiteľ. A tu si nájdem potom ten case, tu si nájdem ten konkrétny task. Zase nájdem si T4 v tom študentovi. A v tom študentovi, keď si zoberiem v tom študentovi, tá T4 je toto. T4 je to potvrdenie výberu u študenta. Hej? Čiže ja si vlastne podobne, ak som si tam našiel, tak teraz si nájdem ten a assigním a finishnem. Čiže čo sa vlastne stane? Stane sa to, že ako náhle tuto v práci, zase si ešte raz otvorím prácu, aby to bolo jasnejšie vidno, ako náhle som tuto v práci, ako náhle ten učiteľ vlastne ako náhle učiteľ toto finišne, áno, tak do nejakej premennej sa uloží tento task toho študenta, aby som naďalej už potom vedel, že ktorý študent si vybral tú prácu, hej, keď už si to pamätám. A zároveň sa v rámci študenta zobere, ako náhle som to potvrdil, tak sa zobere so sebou to potvrdenie výboru a synchronizuje to a posunie sa token sem u študenta. Čiže v momente, keď som v práci potvrdil výber, tak u študenta som potvrdil výber. A teraz študent môže podať prácu. Áno? Ale tu som povedal, že tu sa naťahuje v skutočnosti toto podanie práce.
Čiže tento podformulár sa potom objaví tomu študentovi tu. A naozaj ideme sa na to pozrieť. Keď si ten študent už teda vybere ten jazyk C, nakoniec si vybral ten jazyk C, áno, tu vidí, že práca ešte nebola hodnotená, vybral si túto tému, áno, ale ešte teraz musí ten učiteľ, neviem, ktorá to bola práca, to C-čko, to bolo toto? Nie. Áno, toto je to C-čko. A ten učiteľ to môže potvrdiť alebo zamietnúť. A keď sa, tuto sa mu dotiahol ten študent, čo som hovoril, že user one si vybral tú jeho prácu. A teraz, keď to on assigne a finishne, tak v skutočnosti ten študent keby si zobral stat, tak vidí, že môže podať prácu. Áno, že naozaj môže podať prácu. Čiže naozaj sa stalo to, že ako náhle to ten učiteľ potvrdenie rezervácie spravil, tak to zobralo zo seba u študenta to potvrdenie výberu. A teraz študent môže podať prácu. Študent má tento task. V rámci študenta on má ten task, že podáva tú prácu. A keď si ho assigne, tak až na ten assign sa mu tam dotiahnu ten dáta. Až na ten assign sa mu tam dotiahne, a naskal som to spravil, aby to bolo až na ten assign, aby to bolo vidno, že na začiatku tam on nemal pri podaní práce nič, ale až na ten assign sa mu do toho task grafu dal celý tento formulárik. Ten formulárik vyzerá takto, že preto tam na začiatku nič nemal a zrazu tam má tú tému samotnú, toho študenta a možnosť ju zadať v PDF-ku. A naozaj, keď sa pozrieme a ten študent v tom zadaní, ten študent v tom podaní práce nemá nič iné, len task graph na ten druhý. A naozaj vidím, že ten študent teraz, keď podáva tú prácu, tak naozaj tu má, že aha, dotiahol sa mu tá téma celá, dotiahol sa tam ten samotný študent a dotiahol sa, a tuto je to, že môže podať to PDF-ko. A keď podá to, není tu kontrola, ale keby podal to PDF-ko nejaké, dáme tam nejaký malý súbor, nie je tam kontrola, či to je PDF-ko, a keď to on finishne teraz, on finišuje v skutočnosti v študentskej inštancii. Čiže on finišuje u študenta podanie, ale zase to so sebou zobere. Teraz tu vidíš stav, že ešte nebola hodnotená, tam sa nič nezmenilo, ale zase to so sebou zobralo, že ako náhle on ako študent podal prácu, tak v rámci práce sa stalo to, že sa synchronizoval tento prechod a aj práca sa dostala do stavu, že je podaná. Teraz sa môže uskutočniť obhajoba, lenže tú obhajobu nikto nemôže urobiť, lebo keby sme sa pozreli, tak obhajobe nikto není priradený, že by to mohol robiť. Ona nemá permission nikoho, ten autor to nemôže urobiť, lebo len komisia môže dať známku. Teda vedúci nevie dať známku sám. Samozrejme, návrh by mohol dať, mohli by sme to zložitiť, ale teraz sme v situácii, že študent jediné, čo vidí, je nejaký stav, vidí, že práca ešte nebola hodnotená a učiteľ nevidí nič. V rámci tej práce on nevidí nič. A teraz ideme vytvoriť tú komisiu. Áno, ale urobíme ešte druhého študenta. Skúsim ešte druhého študenta, čiže ja som tu, ako user tu. A ako user tu. A teraz, musím sa prepnúť.
teraz ja poviem, že ja budem študent 50. Áno, to som ja. User tu je študent 50. A ja keď teraz idem na výber prác, už tam to C-čko nebudem mať, lebo to už není v P3. Už tam budem mať len tieto zvyšné dve práce. Áno? A keď si vyberiem, že idem robiť Petriflow, tak sa mi zobrazil detail, ja to finishnem. Učiteľ samozrejme v all cases má aj túto prácu, ktorá bola Petriflow 641. Potvrdí rezerváciu. Áno, keď to potvrdil rezerváciu, tento druhý študent môže podať prácu. Zatiaľ to nemá nič. Až na assigne si dotiahne ten druhý podtask a vidí, že podáva prácu v Petriflow na túto tému. Podá prácu. Finishne. A teraz sú dve podané práce. Keby sme išli tretieho študenta vytvoriť, tak ten si môže, tam už len jedna téma ostala a dve práce sú podané. Teraz ideme vytvoriť komisiu. Áno? Teraz ideme vytvoriť komisiu a povieme, že ja som tu taký, ako keby, že aj som vedúci, aj som garant, tak idem robiť komisiu. Tak poviem, že dobre, idem robiť komisiu. Poviem, že urobím komisiu. Áno? A komisia, si to otvoríme, lebo sme na ňu zabudli. Mali sme ju otvorenú, ale sme to refreshli medzi tým, hej, to je komisia. A ako sme povedali, komisia zase má taký podobný init, že predseda komisie a tak ďalej sa tam natiahne, a tu sú osobné údaje predsedu komisie, podobne ako bol študent a téma. Ale teraz tu má mať výber prác podaných. Čiže tu má mať zoznam prác, ktoré majú v P6 token. Áno, zase tam je podobná akcia, lenže teraz tam nebude doťahovať, nebude kolektovať entries a nebude doťahovať práce do enumerácie, čiže výberu jednej položky z viacerých, ale do multi-choice, kde môže viacero vyberať. Hej? Čiže on je teraz tu a teraz, keď dám assign, tak zase podobne, ako mi vtedy tam dotiahol práce na výber pre študenta, tak teraz mi dotiahne všetky podané práce. Áno, a vidím, že podané je user 2 podal Petriflow a user 1 podal prácu v C-čku. A poviem, že chcem obidve do komisie. Keby som mal 100, tak si vyberiem len 10 a spravím si 10 rôznych komisí a do každej si vyberiem 10, áno, alebo, hej, a spravím si viac komisí. Hej. Väčšinou je viac komisí na nejaké obhajoby. Hej. Ale teraz ja poviem, že obidve tie práce si vyberiem do tejto komisie. A tu už vidím, že toto sú podané práce, ktoré som si vybral, finishnem, áno. Lenže keď som finishol, čo sa vlastne stalo, čiže keď som išiel sem na assign, sa mi sem dotiahli všetky práce, ktoré v P6 mali token. Áno, že sú podané. A ja som si z nich nejaké vybral. A teraz tie, ktoré som si vybral, pre tie sa mi vlastne tuto automaticky dotiahli všetky tásky, alebo keby som si povedal, jak vyzerá tento task, tak tu je tá téma, pod tým je študent a pod tým je, akú známku majú dostať. Áno? A to nejakého task refu. A keďže task ref nemusí byť jeden task, ale viac, ako sme videli pri tom poistencovi, tak čo sa v skutočnosti stalo? Tuto mám natiahnuté na obhajoby, na komisiu, tých dvoch študentov. Áno? A vidím, že tu mám toho meno predseda komisie som ja, meno predseda vedúceho som tiež ja, mám tu názov tej témy, áno, zadanie tej témy, mám tu toho študenta a jediné, čo môžem meniť, je jeho známku. A poviem, že dobre, tomu dám Bčko. Áno? A teraz prídem a poviem, že OK, mám tu iného študenta.
ten robí Petriflow, tu vidím zase menové, mohol by som si tam dať nejaký divider, aby som videl, že kde mi začína a končí nové hodnotenie práce, hej, ale tu mám toho druhého. Tu poviem, že dobre, to je meno vedúceho zase Gabo Juhás, ale už je to práca v Petriflove, študent je user s priezviskom tu a toto je jeho e-mail a poviem, že tomu dám C-čku, dám D-čku. Hej. Áno. A teraz v momente, keď to finishnem, tam keby sme sa pozerali do tých akcií, čo sa tam deje, tak ja vlastne tu mám natiahnuté tieto tásky, tú obhajobu. Ale ja budem ešte odtiaľto zapisovať známky do indexu. Čiže ja vlastne v tej komisii mám tásky z obhajob, normálne tam ich mám vyťahnuté, ale v tých táskoch tuto budem mať v sete tohto. Čiže v sete tohto budem mať, že keď sa toto setne, čiže keď v práci sa setne táto známka, tak ju zapíš študentovi do indexu. Ale celé tieto tásky z práce budú v úplne inom procese komisia. Čiže v rámci komisia mám natiahnuté tásky z iného procesu v liste a keď v tom tásku niečo zmením, tak v inom procese on prepíše dáta, tú známku. Čiže zoberie túto známku a tú vybratú známku potom zapíše kebyže do elektronického indexu toho študenta. A keď som teraz tu, keď to naozaj finishnem, tomu som dal Bčko a tomu som dal Dčko, tak som to urobil. A teraz tí študenti, keď idú, a ten prvý študent, to je tá 710, vidíš, dostal Bčko. Už tu nemá, že moja práca bola hodnotená. On v podstate vidí toto tu. Stále tento formulár zobraz stav. A už tam nemá, že moja práca nebola hodnotená, ale už tam má zapísanú tú známku. A druhý študent, tento študent, keď si zobrazí stav, tak má známku Tčko, lebo ju dostal. Hej. Čiže v podstate toto je, čo sa s tým dá urobiť. Hej. A naozaj je to veľmi podobné tomu, čiže nevyužívame tam žiadne veci, ktoré by sme nemali v tom predchádzajúcom príklade. Assign finish sme mali, hej, že pre všetky assign finish, to sme mali už aj v tom predchádzajúcom príklade, v tom poistení, že keď som finishol to poistenie, tak v poistencovi som posunul tokeny ďalej, že to sme už mali. Mali by tam vyhľadávanie podľa transitionu, tuto nám pribudlo ešte podľa placeu, že či v place je alebo nie je značka. Mali sme tam set data, že cez tie mapy viem poslať dáta do iného procesu a prepísať nejakú hodnotu v inom procese. V tomto prípade známku som prepísal. A známku som v princípe používal na to, že keď to nebolo hodnotené, tak v známke bol normálny string, že vaša práca ešte nebola hodnotená. A v momente, keď to bolo hodnotené, tak do známky som zapísal to písmeno výsledné. Ale vlastne tuto v tom študentovi, teda v tej práci, toto bola enumerácia. Normálne, že výber z 5 optionov. A ja som len value z tej vybranej optiony, tú známku, Ačko, Bčko, Cčko, Dčko alebo Fxko, zapísal do dátového fieldu známka u toho študenta. Lebo tuto to ostalo ako vybratá známka v rámci procesu práca. Čiže teraz aj práca si pamätá, akú známku na obhajobe dostal, ale študentovi sa to zapíše niekde inde. To sú dve hodnoty teraz. Jedna je tu, jedna je tu. Hej. A krásne vlastne vidím, že som urobil proces pre učiteľa, kde on si robí svoje veci a nezasahuje do táskov. Hej, či použil som ako keby iný dizajnový pattern, ako že mám jeden proces, kde na rôzne tásky sú rôzne role. Ale použil som, že každá rola má keby svoju swimlineu, keby má svoj proces a navzájom si synchronizujú stavy. Hej, čiže iný dizajnový pattern som použil trochu na to.
tým pádom ten predseda komisie si ide len v svojom procese, študent si ide len v svojom procese a ten človek, ten vedúci si ide len v svojom procese a navzájom a keď on niečo urobí, posunie stav aj tomu študentovi a keď v komisii sa niečo urobí, hej, tak sa posunie stav aj tým prácam. Hej, keď som obhájil v rámci komisie 10 prác, tak som aj musel posunúť všetky tie práce, ktoré boli v tej komisii obhájené. A to je v podstate všetko. Samozrejme, my by sme teraz mohli ísť do detailu, hej, že trebárs, že ako v tej komisii, hej, príklad, že keby som teraz sa išiel pozrieť do detailu a pozrel sa na výber práce pre komisiu, tak v tých akciách by som videl, áno, že čo robím v rámci že v rámci getu tej multi-choice robím veľmi podobnú vec, ako som robil vtedy, že nájdem si také casey, áno, zase je to len opakovanie toho istého, nájdem si také casey, kde identifier bol práca a active places P6 mala jeden token. Hej? A zozbieram ich a dám tam zase názov témy, meno študenta a tak ďalej. Hej. Čiže veľmi podobné, ak som tam zbieral do enumerácie nejaké témy, tak teraz ich zbieram do multi-choice. Lebo aj opčný multi-choice je taká istá mapa ako opčný tej enumerácie. Hej. Čiže tým pádom, ako náhle viem napísať tú akciu v tom jednom procese, tak tu len v princípe zopakujem ten istý pattern. A na sete zase som len... Jediný rozdiel je, že teraz som nehľadal jeden task, ale musel som nájsť veľa taskov. Čiže nepoužil som metódu find task, ale find tasks. Že nájde mi všetky také práce, ktoré som si zvolil, že chcem mať v tej obhajobe a nájde mi tie osmičky ich. A tie osmičky v skutočnosti v rámci práce boli tie obhajoby, kde som vyberal tú známku. Že nájde mi všetky. Vybral si, že tieto chceš mať v tej komisii, tak pre ne mi nájde tie osmičky, daj ich do toho task grafu a ten task graf mi zobrazí. A čo sa stalo, keď som tuto setol tie dáta? Hej. Čo sa stalo, trebárs, keď som v rámci tej komisii, tejto komisii ukončil tie obhajoby. Keď som finišol tie obhajoby, tak v skutočnosti na finiši tej obhajoby sa nestalo nič iné, len sa finišli všetky tie osmičky v tých prácach, ktoré boli v tej komisii. A tu som nehovoril, že sa to má zapísať študentovi. Tu som len hovoril, že prosím ťa, finišni všetky